Dnes je piatok a to znamená 500 eurový challenge. Dnes mi kocka hodila 5, preto otvorím 5 boostrov Twilight Masquerade. 5 balíkov, to je celkom dobrá šanca, že niečo padne. Tak poďme na to a nezabudni mi dať like a follow. Toto nie je normálne. Prvé 2 balíky boli sklamanie. Pozrime sa na tretí. Wow, krásna karta. Cenu si ukážeme nakoniec. What? Uvidíš prečo. Ďalší balík zase nič. Poďme na posledný balík. Budeme mať Last Pack Magic? Super. Ďalší hit. A teraz si porovnáme ceny. Neverím, táto EX karta je drahšia. A to mi nevychádza. Napíš do komentu, čo si o tom myslíš. Kartu ešte dám do challenge albumu pre viac pack openingov ma sleduj aj na budúce.